Takže čaute, vítame vás v tomto videu a toto video, akože tu máme pyrotechniku, takže dneska sme to dokúpili a máme tu kuľové pumy, triesková šestka, takže môžeme si prečítať, kategória 3, výmetníci, číslo výrobku 57, potom vyrobené v Číne, registračné číslo to nič, Rudná Česká republika, info, to nič. Použitia od 21 let, vyrobené v Číne, skladujte pouze v originálnym balení. Takže tu máme Ruby. Potom tu máme Šílený Max. Je to Šílený Max, tretia kategória, číslo výrobku 509, takže ďalší mi povie môj kamarát Paťo. Čau. Čau. Tak tu máme kulovú pumu Šihadlo. Je to tiež kategória 3. Čo nám tu píše? Má to 40 gramov. Číslo výrobku 510. Čo je nad tým? Asi nič. Spotrebujte do 2019. Je to do 21 rokov, ale je to od výrobcu Piroko. No takže môžeme ísť na ďalšiu. Áno. Potom tu máme nejaký Dracula. Potom je to kategória 3, číslo výrobku 506, názov to Výmetnice, má to 40 gramov. Potom tu máme samostatné samostatné nepredajne, potom tu máme základní bezpečnostné informácie, si nemusíme čítať, to vie každý určite. Potom tento až tu vedie knot, tu niekde, tu skončí a tam sa už len, tu je nejaká pušný prach a už len tá kuľová puma vystrelí a do vzduchu. Takže to bude od Drakulu všetko. Takže môžeme ísť na ďalšiu Fakta X. Tak. Máme tu z týchto všetkých 6 je táto kulová puma, tá výmetnica, je najsilnejšia kulová puma Fakta X. Má to číslo výrobku 511, výmetnica 6, posledná, 40 gram, áno, toto má 80 gramov. A potom tu je Česká republika, info Pyro, to nič, vyrobenie v Číne a smer výstrelu, to každý vie. Tak asi to je pre Fakta X všetko, môžeme si to položiť. Tak, potom máme tu Spartacus, náš obľúbený, sauna víťazu. Takže tu máme Sparta X, máte tu potade knot, takže tiež. Číslo výrobku 501, název výmetnica 1. Má to 40 gramov, kategória 3, popis efektu biele blikavky. Tu je niečo zabité. Základní bezpečnosti pouze pro vojenkaši použití. Potom tu máme čo také ešte, len 25 metrov výstrel, takže to silné. A Spartacus, tak silné to je. Dobre, takže od Spartacus to bude všetko, takže môžeme prejsť ku Rimanke. Tak, máme tu takúto, volá sa to pískajúce kométy. Je to takáto Zapálna šnúra. Áno. Má to 20 rán. Áno, 20 rán. A robí to také praskajúce, také viete, to je také jak Crazy Ball. Tak, 20 jen. Kúpte si to, nájdete to na Tesku, hoci kde, takže stojí to len euro, 20 rán, takže ja som to dneska rachol jedno, tam to zostalo na poli, takže... Potom má to 15 gramov, na takúto limánku je veľmi dobrá, gramy. Potom tu máme, je to kategória 2, vlhkosť môže byť iba 80%, to je nic.
Tak asi pre túto rimánku je asi všetko. Tak. Neviem, čo dodať do tej remianky. No, takže to je všetko. Potom prichádzame obidvaja na Bomba ako prase. Obidvaja. Takže máme tu 24 rán, doba efektu 33 sekúnd, to je len akože, lebo približne je tu více ako väčšie množstvo efektu, takže to je dvakrát víc. To má 324 gramov. To je strašne veľa. Máme tu 24 rán. A Paťo nám povie už nejaké základné informácie. Tak. Tento komplet je kategória 2, 4 rán, ako sme to povedali. A ešte tu niečo píše. Neviem, či ste to prečítate. Špecialitka len pro otrlé rýpáky. Neviem, čo chceli tomu dodať. Tak, ako... Kategória 2. Áno, a teraz vám poviem, čo to robí. Červené, zelené, purpurové a žlté a modré rachajúce pivonky so farebnými chvostami. Tak toto je fakt dobré. To bude asi dobrý. To batéria. Niektorí to volajú batéria, ale my to voláme kompakt. Takže to asi od Bombu bude všetko. Bombu ako prase. A potom prechádzame na lumpíky. Tu máme dve kusy, stojí to jedno 7 eur, ale to sú také jak obrovitánske. Áno, sú veľmi silné, presilné. Pozrite. Je to ako... 16 metrov do výšky, 25 metrov do výšky a 16 metrov veľkosti. Tak je to ako jeden bombaň ako prase. Tak tu máte iba 9 rán a tu máte 24 rán. No, takže tu máme takéto. Áno. Takéto rany. Potom tu máme výrobek obsahuje maximálny povolený množstvo zloží. Takže máme tu dve. A Paťo nám prečíta nejaké základné informácie, takže sa páči. Tak tento kompakt lumpík má 81 gramov. Kategória 2. Tiež batéria. Vyrobené v Číne. Spotrebujte, je to tiež 9 rán. To je dobrý kompakt. Veľmi dobrý kompakt. Tak. Zabehlo mi. Prepáčte. Lumpík je veľmi dobrý. Neviem, či sa na to páči, ale stál 7 eur. No, kúpte si ho. Je veľmi silný. 7 eur. Má to 9 rán. My sme ho dnes skúšali na pol jednej. Tam zostal tiež, takže zajtra vám ukážeme vystrelené. Áno. Toto je ešte plné. Pozrite. Áno, tu máme rúlky. Tu sú tiež rúlky takéto, takže tu bude zhrnutie. Takže... Asi, počkajte, je to výrobce Klásek. Áno, a tam aj tiež Klásek. máme Klásek. Takže máme tu takéto. Áno. Celá pyrotechnika. To ešte len... No, máme aj druhú objednávku, ale toto je bola druhá. Ešte máme, sme si objednali... Zajtra bude tretia, to bude sexy vosy a tak ďalej a tak ďalej. Sexy vosy, dvakrát Apollo 14 a Bumbac. Harmonie. Potom ešte, čo také tam máme? Super Bombu, Predatora, Brutusa máme 5, takže sa pripravte na to. No, takže preto to asi bude video všetko a učia sa s vami dva experti, takže čaute. Vaša.